Čaute, pozdravujem vás zo slnečného Španielska. Nachádzame sa teraz momentálne na okruhu Parkmotor nedaleko Barcelony a vedľa mňa je Bohdan Krejčí, zastupca motocyklovej sekcie pneumatik Dunlop pre strednú a východnú Európu, čiže pre ten náš región. A my sa tu nachádzame na predstavení novej športovej alebo hyperšportovej pneumatiky Sportspart Mark 3. Takže Bohdan, povedz nám niečo o tejto pneumatike, čo je na nej nové. Áno. To znamená, pneumatika Sportsmart MK3 je nástupce pneumatiky Sportsmart 2 Max. Používáme zde novou technologii přední pneumatiky JLB aramidový pás, která zajišťuje lepší ovladatelnost při malé rychlosti a zabraňuje rozpínání pneumatiky. A zadní pneumatika, jako samozřejmě všechny předchozí modely, mají technologii multithread, to znamená, že zadní pneumatiky jsou dvě směsi, v centrální části a v boční části. Áno, aby som to upresnil, tá pneumatika je vlastne určená, to spektrum, ktoré Dunlop ponúka pneumatik, je široké od úplne okruhových pneumatík až po pneumatiku, ako je táto, čiže skôr pre jazdcov, ktorí jazdia viacej na cestách a menej na okruhu, je to tak? Áno, presne tak, je to z 90% na silnici, z 10% na okruh. Takže na túto pneumatiku sú kladené úplne iné požiadavky, pretože na cestách bežných sa stretávame s podmienkami, aké na okruhu sú málokedy, to znamená rozbité cesty, diery, nejaký olej a samozrejme voda a chlad. Ako sa s týmto táto pneumatika poradí? Ano, tady práve došlo k výraznému zlepšení vlastností této pneumatiky na mokru díky nové technologii, nebo respektive nové směsi, včetně siliky, která je přední i zadní pneumatice. Pokud bychom se zaměřovali ještě víc spíce na okruh, tak v tomto segmentu Dunlop má pneumatiku Sportsmart TT, která je z 50% na silnici a z 50% na okruh. A tento Sportsmart TT má technologii NTEC, která umožňuje snížení toho tlaku, což tato pneumatika určená především na sportovní jízdu na silnici tu technologii nemá. Takže s akými tlakmi by se malo jazdit v případě této pneumatiky? Ano, tato pneumatika by měla být nahuštěná na tlak, který doporučuje výrobce motocyklů. Pri použití tejto pneumatiky potrebujem napríklad nahrievaky? Ne, vôbec není potreba. Táto pneumatika v sobě obsahuje díky tým novej silice a novým Carbonu Black i to, že sa rýchle zahřívá. Tak ako nám bolo povedané, napríklad na tomto okruhu sa dokáže pneumatika zahriať už na polke kola a začína fungovať už od teploty 35 C, čo je vlastne veľká výhoda pre to každodenné jazdenie. Přesne tak. Až zahřívá se do těch 80 stupňů. V tomto případě teda podle toho, čo jazdíš, ako jazdíš, si můžeš teda vybrať, či chceš jít viacej okruhovým smerom, alebo viacej na cestu. A v tomto případě je tu nová Sportsmart Mark 3. Takže ďakujem pekne za informácie. Ďakujem. Viacej informácií sa dozviete v našom videu a samozrejme v reporte na Motorajde. Do obedu sme jazdili na cestách, na mixe motoriek, bolo tam hodne BMW, ja som si uchmatol S1000 R-ko, ktoré som si nesmierne užíval. Fakt ráno bol chlad, boli dokonca mokré cesty, mnohé úseky v tieňach, tieni nie sú s takou ideálnou trakciou, ten asfalt nie je zahriatý, bola toho všeho chuť, boli aj fakt rozbité cesty. Tá pneumatika fungovala perfektne, dá sa povedať, za každých okolností. Tuto na tomto okruhu sme jazdili zatiaľ na háče Z900. Ten okruh má výhodu, že je pomerne jednoduchý, takže som sa ho dosť rýchlo naučil. Druhú jazdu sme mali na ZX6, novej. Super motorka, musím povedať. A super pneumatiky. Tam už došlo ku slušnej nakladačke. Už sme jazdili bez prievodcu sami a svojím tempom. Musím povedať, že som mal jednu krízovku. Ten okruh, aj keď sa nezdá, je hodne hrbolatý. Sem tam odskakuje. Na výjazde do cieľovky napríklad mi odskakovalo predné koleso. Tie hrbolaté miesta tu sú. A potom v jednej zakrute som zase práve kvôli nerovnostiam dostal vlastne taký šmík na zadné koleso. Ale tá pneumatika veľmi perfektne sa ovláda. Má s prednou 100% pocit istoty, fakt. Či brzdenie, či preklapanie, úplne že super. No a zadná, až na tú jednu krízovku, ktorú spôsobili fakt nerovnosti na trati, si myslím, že úplná pecka.
Ahojte, zdravím vás. Zo Španielska sme asi 60 alebo 80 km od Barcelony a testujeme nové pneumatiky Sports Part Mark 3. Mark 3. Teraz by mala byť snáď trošku kľudnejšia jazda, aby som vám mohol povedať niečo o týchto nových gumách. Nejaké predstavenie, základný úvod už máme za sebou s Bohdanom Krejčím. Takže viete, že guma je určená na športové motorky, na tie silné motorky, viac ako 100 koní pre tých jazdcov, ktorí si tú športovú jazdu chcú užiť. A je to guma stavaná na cestu, to znamená, že nie je to okruhovka. No, budem sa musieť trošku sústrediť aj na samotnú jazdu. Hop. Nie je to okruhovka, je to guma, ktorá si dáva za cieľ poradiť si so všetkými nástrahami, ktoré na ceste sú, vrátane tých všetkých nekvalit, dier, prípadne aj olej a tak ďalej. Zároveň je to guma, ktorá by mala vedieť dobre pracovať aj v nižších teplotách ráno, keď tá teplota nie je ideálna. Rovnako aj v daždi. Je tam hodne tej siliky. Skúšali sme si ju už aj na mokru a musím povedať, že to bolo akože fakt fajn. Je to guma, s ktorou sa dá ísť aj na okruh. Hop. Čo sme si dneska skúšili v sedle Z900, čo je jedna z cieľových určite motoriek, hodne predávaná. V tomto segmente. A potom aj na novej ZX6R-ke 2019, čo bola úplne, že super jazda na tom kruhu, na ktorom sme boli. Ako môžete vidieť, aj keď guide povedal, že pôjde trošku chľudnejšie tempo, tak nejako sa asi pozabudol, pretože sme chceli nahrávať práve počas jazdy tento pocket a aspoň máte taký trošku pohľad a predstavu, že akým spôsobom sa jazdí takto na týchto testovačkách novinárskych. Niekedy je to fakt divočina. Teraz sedlám S1000XR. Trošku sa mi takšie dávajú dokopy myšlienky, pretože sa musím sústrediť aj na jazdu samotnú. Ale môžete si všimnúť, že táto guma mi dáva 100% istotu, ale naozaj 100% istotu. A to je to, čím sa Dunlop chváli. Jednoducho, že jazdec dostáva 100% istotu. Úplne perfektná je predná guma, od ktorej mám vynikajúcu spätnú väzbu. Neustále viem, čo mám čakať. A nemám z toho absolútne žiadny negatívny zážitok vzadu. Je klasická dvojzložková technológia, ktorú poznáme, takže v náklonoch mekšia zmes a kvôli lepšej výdrži ten stred jednoducho je tvrdšia. Aby to aj dlhšie vydržalo. Takže, trošku sme sa zasa previezli a ušli z výšku našej skupiny. Tak, aby som to uzavrel. Veľmi dobrá predná guma, perfektne sa tá motorka na nej naklapa, preklapa, má perfektný profil, taký športový na tie preklapačky, na zmenu smeru, čo vidíte, že tu na v tomto teréne, v týchto zákrutách je úplne, že neustále. Zadná guma vďaka tej dvojzmesovosti rovnako paráda. Okruhové gumy potrebujú úplne iné teploty prevádzkové. Táto guma má oveľa širšie to okno a pracuje v oveľa nižších teplotách. Toto je jej veľká výhoda na ceste a v bežnej premávke a zároveň je to veľkou nevýhodou na tom okruhu, pretože keď túto gumu prehrejete, čo sa môže stať aj za jednu 20 minútovku, tak stráca svoje dobré vlastnosti aj na tom mokru a tak ďalej. Takže naozaj je to na občasné zvezenie sa na okruhu. Kto sa chce na okruhu voziť naozaj často, pre toho je tu asi lepší Sport Smart TT. Toľko asi odo mňa z tejto jazdy, lebo nestíham
rozmýšľať a aj jazdiť. Majte sa pekne, pozdravujem vás z tohto Španielska, z tohto parádneho zákrutového úseku a vidíme sa pri ďalších reportážach.